Yo, no, let's go, go. To jsme. Yo, yo, no, I look at two money. No, pojď sumo. No, dom, nigga. Matrix. Dajte ešte mi malý koš. A to nebude pár zobe. Au. Au. Jenom au. Ne, počkej, a ja si. Au. Ja musím mať zápu. To je poznate. Video. A ty má to alebo si v ním. Jolo, nigga. Nigga. A je to nič. Tak za to pádu. Ale tak toto je bol, ako to on povedal. A reklama na servisky. Cookie Monster. Cookie Monster. Go. Ktorý potrebuje pomoc. A keď by ste mi chceli posielať balíčky ako Gogovi, tak moje telefónne číslo, vám poviem, 0907 503 905. A keby ste mi chceli posielať balíčky adresa Giraltovce, Fučíková 444/94, tak môžete posielať. A na záver... Teraz som čo spravila. Tak, zamer na posteľ. Jo! Skryj sa. No ty! Ne! Ne, to nedáme na YouTube. Co? Co si zrobil?